Príslušníci generácie Z, teda mladí ľudia do 26 rokov, logicky používajú dosiaľ nepoznané výrazy. Najpopulárnejším slovom roka 2023 medzi japonskými mladými je slovo Kaeruka Gensho, čo sa dá preložiť ako zožabovatenie. Ide o pomenovanie situácie, kedy k svojmu partnerovi začne ten druhý pociťovať odpor, alebo sa vzájomné sympatie vytratia. Hej? Potom, čo jeden z dvojice vyzná svoje city, ktoré mu nie sú opätované. Nový výraz našiel symboliku v známom rozprávkovom príbehu o žabom princovi. V tomto prípade ide ale o obrátený význam, keďže si jednotlivec začína uvedomovať, že jeho partner už nie je taký atraktívny, ako sa kedysi zdalo. No, mňa sa to netýka, to je len pre mladých, hej, 26, či koľko tu píšu, čiže mňa sa to už netýka. Ale sú také okamy, hej, minule som vyšla ráno z kúpeľne, a práve vchádzal môj muž do kúpeľne, tak sme sa tam skoro zrazili. A keď sa na mňa pozrel, tak sa mi zdalo, že sa trošku zľakol. Tak ho trošku šklblo. To sa ma tak dotklo, tak som mu povedala, no čo, čo pozeráš? Kto vie, aký ty budeš, keď vyjdeš z kúpeľne a umieš sa. Obrana. To bola... čistá obrana, no. Sa človek umie, tak to sa veľa vecí zmení. Partner už nie je taký atraktívny, ako sa kedysi zdalo. K svojmu partnerovi začne ten druhý pociťovať odpor, alebo vzájomné sympatie sa vytratia. Ale veď to poznáme aj u nás, pre Boha živého. Volá sa to oženenie sa. Hej? A mimochodom, ono je to celkom prirodzené, že takéto sa deje, lebo láska k partnerovi v živočíšnej ríši je vlastne jediná, ktorá postupne rokmi klesá. Nič iné, nikde to neexistuje. Napríklad ani iba k partnerovi. Moja mama nikdy nepovie, že mňa už nebaví tento môj syn. Hej? Ja by som sa chcela vydať aj s inými synmi. Hej? Dúfam, že to mama nepovie. Mama, ja ťa ľúbim. Maminka. Teraz si ju dostal do úzky. Teraz si sa zľakol trošku. Dúfam, že to nepovie. No. No, na toto by povedal Judr kapitán, že ožabotievajú. Tak, lebo má... Ale ja teraz nemôžem si nespomenúť na jeden detský vtip, ale toto je naozaj na vystrihnutie, pretože bez toho slova sa to jednoducho, ktoré musím povedať, sa ten vtip by nemal žiadny význam. Môžeš povedať... Nie, to nie. Ako princezná išla a taký žabiak kvakol tam pred ňou a ona, Ježiš, ty si ten škaredý žabiak, keď ty sa zmeníš na krásneho princa, len ťa treba poboskať a ten žabiak hovorí, nie, so mnou treba trtkať. Prepáčte, no. Je to pravda, že my sme si niektoré more si osvojili od žiab, lebo žaby majú, ľuďom sa veľmi podobajú, takže sa aj hovorí, že išla žaba na žabál, tak sa volá žabý bál. Mm-hmm. Skrikli na ňu, žabo, von, keď nie si žabo. Poetka. Slušne, ja som to chcela trošku... Ty si to chcela zase do takej roviny slušnej. Ja som to chcela trošku rozmelniť, to škaredé slovo. Ale neviem, prečo je to slovo, že zožabovatenie... Netráp sa s tým. Hrozné slovo. To už skôr sa naučím to kaeru kagenšo. Lebo podľa mňa u nás chlapov platí spavučenie, nie? Miško, to je... Nepoznám, nie? Nepoznáš, že my keď akože prichádzame do toho... veku? Do toho veku, myslím, teda do úvodného, keď začíname randiť, tak sme tie chlapi v tom trojuholníku, potom postupne sa ten trojuholník otáča do opačnej polohy a my začíname naberať takéto brúško toho záchodového pavúčika. Neviem, či ste si to všimli, že tie ručičky, nožičky také ako tenučké a to brúško rastie a vyzeráme zrazu, že keď sme boli vo 8. mesiaci. A najhoršie na tom je, že všetci nám vravia, že rob s tým niečo. Čo sa s tým dá robiť? Vieš? Čo s tým robíš? Všetci vravia, že cvičiť alebo takto, ale to nám není ľuďom prirodzené. Počujte, neklamme sa, pozrime sa do živočíšnej ríše. Boli ste niekedy v zoo? Videli ste, tam sú opice v klietke. Videl niekto opicu, ako robí z hybína? Vieš?
Nikto nevidel žiadnu opicu, aby cvičila. Proste my, priateľa, sme na toto stavaní. My sme sa rochnili v bahne. My sme ešte aj tých mamutov uchodili. My sme nikto za nimi nebehal proste. Tak sa vykašlime na to a normálne užívajeme si to. Žaby a pavúci. To je budúcnosť ľudstva.